Ahojte, moje meno je Jano Mečiar, možno ma poznáte z obrazoviek televízie JOJ. Všetkých vás veľmi pekne pozývam na Ochlb svetlejšie Vianoce. To je benefičná akcia, ktorá bude v Dome kultúry v Senici 22. novembra o 18:30. Moderovať to bude Adela Banášová spolu s mojou maličkosťou. A okrem nás dvoch tam uvidíte množstvo skvelých spevákov a vystúpení. Ak si dobre spomínam, bude tam Zuzana Smatanová, bude tam Otto Vajter, bude tam Robo Opatovský a potom ešte aj Lenka Salmanová. A keďže je to akcia, ktorá má podporiť psí útulok v Senici, tak nebude chýbať ani psí účinkujúci. Príde Alena Smolíková so svojou neuveriteľnou Casey. Všetci sa stretneme v Dome kultúry Senica 22. novembra o 18:30. Ochlb svetlejšie Vianoce, urobíme si ich spolu.